Získala tretie miesto Denisa Sičová z Galanty. A získava večeru pre dve osoby v luxusnej reštaurácii Penzióna Sabato v Spišskej Sobote, ktorú venoval pán majiteľ Drevko, a ponožky od firmy Fibrochem, akciová spoločnosť Svit. Takže nech sa páči, tretie miesto. Zlaté ponožky to stálo. Diplom! V tejto kategórii druhé miesto získava Eva Grenerová z týmu Novatek. Prvé miesto v tejto kategórii získava Katie Boyd, tým Novatek. Prvé miesto je výlet pre dve osoby na skalnaté pleso a voľný vstup na dve jazdy vybranej atrakcie, ktorú venovali Tatranské lanové dráhy akciová spoločnosť. Blahoželáme!